Drahí veriaci, vážení prítomní, milí hostia, srdečne vás vítam dnes na sviatok mena Panny Márie, na 3. ročníku medzinárodnej prehliadky zborového spevu, ktorá sa tento rok nesie v znamení istého výročia narodenia kanoníka Jozefa Šestáka, nášho čestného občana. Oh.
Na záver sa chcem s vami podeliť o slova modlitby, ktorú napísal 26. septembra v roku 1990 Jozef Šesták. Pri pohľade na kríž. Ježišu na kríži, počuj moje vyznanie. Ty si moje všetko, všetko imanie. Tebe patrí moje srdce, ktoré som ti daroval. Pri kňazskom svetení, to najzácnejšie, čo som mal. Tebe patrí môj život, všetky práce, služby, nádeje, znoje a pot. Aj teraz ako obeť na paténe. Ja hriešný človek, hodný na posúdenie. Ľutujem, buď mi milostivý, či budem živý, či mŕtvý. Amen.